Aký máte názor na chov psov v bytovke alebo v paneláku? Som proti. A prečo ste proti? Lebo je to trápenie zvierat. Aj máte vo svojom okolí takýchto ľudí, čo chovajú psov v bytovke? Nie, ja nebývam v bytovke. Čiže vy ste proti tomu a nechovali by ste takto psa v bytovke? Nie. Aký máte názor na chov psov v bytovke alebo v paneláku? Názor na psov? To sa pýtate toho nepravého. Ja nemám rád psov, takže ani v dome. Všetko, nie? A prečo nie? Prečo nemáte rád psov? Lebo mám s nimi zlé skúsenosti. Brešu, no neznášam. Tuto je suseda, daj kameru, suseda. Bývalá. No. Malá, moja žena nemohla ísť ani s kočíkom po ulici, lebo malá sa bola hneď hore, bo to hneď breše. Alebo o pol tretej v noci, hej, zase, čo je vedľa nejaká firma, ma zobudí, ja nemôžem spať, lebo proste asi vám to musí stačiť. Nemusím psov, hej? A aký máte názor na chov psov v bytovke alebo v paneláku? Neodporúčam to, nie som zastanca takýchto vecí. Áno, na dedine, áno, na dedine zodplní aj svoj účel, že proste tie psy plnia účel tým, že aj strážia, postrážia, obrechnú, takže človek je trošku chránený, ale na bytovke si myslím, že s tým trpia. A hlavne, keď je tak strašne horúce. A vy bývate v dome alebo v bytovke? Ja bývam v rodinnom dome, áno. Takže bytovky neodporúčate chov takto psov? Nie, podľa mňa trpia tí psíci. Možno, že sú také plemená, ktoré sú ozaj že určené na to, ale takých je podľa mňa dosť málo. A myslíte si, že trpia napríklad aj susedia? No, myslím si, áno, mám aj ja osobne, ale viem, že trpia. Proste, keď sa chová v takom byte pes, tak to vyrušuje tých susedov, pretože breše a no proste škraboce a proste aj keď sa tam ide návšteva ohlasu, je proste strašný brechot. Takže takú nedobrú skúsenosť mám s tým. V paneláku, no tak ako ja tiež mám psa doma, je to podľa mňa, ak to nevadí okolo ostatným ľuďom v dome, tak je to v poriadku. A ty bývaš v bytovke alebo v dome? V dome. Čiže a v bytovke keby bývaš, tak by ti to vadilo, keby susedia majú psa? Nie. Nevadilo by mi to, mám rada psi. Nemáš s tým problém, napríklad keby štekali alebo niečo podobné? Pokiaľ by neštekali v noci, tak nie. Mám antipatie voči tomu. A prečo? Tak, psi nepatria do bytovky, psi patria do gazdovských domov, kde majú dvor, kde môžu behať a voľnosť, slobodu. Máte aj nejakú zlú skúsenosť s takým niečím? Áno. Vidím z okna, koľko chodí venčiť psov a nezbierajú si výkaly po nich. No, videl som už viac na vlastné oči. Čo ja viem? Neviem, no pes mal byť podľa mňa vonku. Vy máte doma psa? Áno. A bývaš v paneláku alebo v dome? V dome. Čiže je to podľa teba také kvázi týranie toho zvieratka? Týranie asi ani nie, ale tak asi vonku by mal byť radšej pes. Aký máte názor na chov psov v bytovke alebo v paneláku? To je ťažko povedať. Záleží, aký psíky. Ak sú to bytové psíky, aj tam dodržiavané všetky hygienické požiadavky, ktoré sú, tak si myslím, že by to nebol taký problém. Myslím, že aj tí, čo sú v bytovke, majú nárok na to, aby mali psíka. Čiže nemyslíte si, že to je nejaké týranie toho psa? Nie, nemyslím si, lebo pokiaľ sú to tie bytové psíky, tak to tie požiadavky spĺňajú, ako čivavy, alebo malé pudlíky, alebo nejaké tie menšie rasy. No, my máme doma, my nebývame bytovky. Ne. Myslíte si, že to je v poriadku, alebo myslíte, že by nemali skôr chovať tie psy v paneláku? No tak určite nie, paneláku ani bytovky. Už na dedine, lebo kde tam by určite mali. A prečo si myslíte, že nie, nemali by? Je to skôr také týranie susedov podľa vás, alebo? Ale však, netýra asi nikto psov. A tí susedia, že by mohli mať s tým problém napríklad? No, u nás nemajú susedia. Áno, že bývame na dedine, no. Takže pes patrí na dedinu podľa vás? Áno, nie,
Čiže ako ani pála na panelákach. To už tak. Aký máš názor na chov psov v bytovke alebo v paneláku? Pohode. Takže podľa teba je to v poriadku? No. Máte doma psa, alebo bývaš v paneláku, alebo v dome? Bývam v dome a máme psa. Čiže aké by ste boli v paneláku, tak tiež toho psa si ich zadovážite, kúpite? No toho, čo máme doma, asi nie, lebo je veľký, ale menšieho, hej. A čo hovoríte na to, keď niekto chová psa v bytovke alebo v paneláku? Viete čo, ja som sa v živote s tým ani moc nestretol. Pokiaľ sme bývali na byte, tak tam psa nemal nikto. No a tuto v rodinných domoch, keď bývame, no tak susedia majú psov, hej. Ja mám celkom psov rád, takže... Len aj by som si ho zadovážil, psíka, ale je v tom problém, že by ho musel sebou nosiť a to už je zaťaž. To by som si nemohol dovoliť chodiť stále. A keď ste bývali v bytovke, tak mali by ste s tým nejaký problém, keby susedia chovajú psa v vašom okolí? Tak, viete čo, ja som v bytovke býval pred 40 rokmi. No a vtedy tých psov tak v bytovkách nebolo, takže nemám s tým skúsenosť. Nemôžem to ani odsúdiť, ani schváliť nejako.